Chceli ste, aby som porovnal Sunquick a Naturfarm? Tak zostaňte až do konca, aby ste zistili, ktorý obsahuje zaujímavé konzervačné látky. Tu je pomarančová šťava z koncentrátu 50% a tu je napísané, že to je ovocný sirup so šťavami z citrusov a je tam 23% jablkové šťavy. Dobre, čo? 7% citrónové šťavy, percento pomarančové šťavy, percento grapové šťavy a percento limetkovej šťavy. Tu je kyselina citrónová a citrány draselné, kyselina citrónová. Stabilizátory, arabská guma, celulózová guma a pektíny, glycerol a estery živíc z dreva a arabská guma. Farbiva, beta-karotény a beta-apokarotenál a luteín. Konzervačné látky, hydrogen siličitan sódny a sorban draselný. Hydrogen siličitan sódny je nevhodný pre deti a je to alergén. Nežiaduce účinky sú nevoľnosť, bolesti hlavy, bolesti žalúdku, astmatické problémy. Žiadne štúdie nepreukázali karcinogénne účinky, ale jedná sa o potenciálny mutagén. Cena za 700 ml 7,29 a 3,79. Takže za mňa jednoznačne Naturfarm má lepšie zloženie, ale tá jablková šťava... A vy by ste si ktorý radšej dali? Naturfarm alebo Sunquick?